Priatelia, toto video točím, aby sa nezabudlo. V novembri roku 2020 jeden politik povedal, že sľuby v politike treba plniť. Inak ľudia politikov veriť nebudú. A viete, kto tento výrok povedal? Istý Igor Matovič, ktorý bol v tom čase predseda vlády. Do čela Slovenska sa dostal tak, že sa postavil pred niečiu vilu v Cannes, nalepil tam nálepku majetok Slovenskej republiky a potom predstavil v ankete Rozhodni to 11 bodov, ktoré mali byť pre Olano podmienkou pre vstup do koalície. No a ľudia mu na to nadšenie skočili. Ja dnes nestojím pred žiadnou vilou, stojím pred centrálou Olano, ktorú si Igor Matovič platí z našich spoločných daní a ide mu pripomenúť, ako svoj predvolebný sľub naplnil. Igor Matovič nám sľúbil hmotnú zodpovednosť politikov. Hoci bol vyše 3 rokov šéfom najsilnejšej koaličnej strany, hoci bol niečo vyše roka predsedom vlády, tento sľub nesplnil. Keby totiž hmotná zodpovednosť politikov platila, on, jeho donedávna verný pritakávač Heger, ale aj bábko herečka, ktorú nechal spravovať eurofondy, by prišli o celý svoj majetok. Ďalším sľubom bolo bezplatné objednanie k lekárovi na jednom telefónnom čísle alebo na nejakom jednotnom webe. Myslím, že každý z nás už zažil situáciu, ako zúfalo hľadá lekára. Na termín možno čaká aj pol roka. A keď sa k nemu už dostaneme, veľakrát presedíme hodiny v čakárni, aby nás lekár vôbec prezrel. A zažívame to dodnes, čiže ďalší nesplnený sľub. Igor Matovič je génius v politickom marketingu. Cynicky si vystrelil aj z onkologických pacientov, ktorým sľúbil, že ak potrebujú operáciu a do 2 týždňov nedostanú na Slovensku, zdravotná poisťovňa im ju preplatí v zahraničí. Ani tento svoj sľub však nesplnil. Naopak, zdravotníctvo pod vedením nominantov Olano niekoľkokrát takmer skolabovalo. Z lekární sa vytratili lieky a polovica nemocničných lekárov dala výpovede. Ďalším z Matovičových nesplnených sľubov je bezplatná doprava v mestskej hromadnej doprave. Vo vlakoch, v autobusoch pre deti, pre študentov, pre seniorov a zdravotne postihnutých. A bol to práve Matovič, ktorý cez pandémiu dočasne zrušil vlaky zadarmo. Za medzimestské autobusy platíme dodnes všetci a o tom, kto má zadarmo MHD, stále rozhodujú mestá. Matovič nesplnil ani ďalší sľub, že materská škola bude povinná pre deti z rizikového prostredia. Dokonca takéto deti sa veľakrát do materskej školy ani nevedia dostať a ich rodičia na to často nemajú, veď vďaka Matovičovým opatreniam, ktoré vzali peniaze samosprávam, poplatky za škôlky v mnohých mestách zdraželi aj dvojnásobne. Ďalším nesplneným sľubom je povinné platenie faktúr podľa poradia, v akom prišli. Nič také na Slovensku stále neplatí. Dokonca Matovičov nominant, bývalý minister zdravotníctva a dnes šéf Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre zdravotníctvo Marek Krajčí by mal podľa rozhodnutia Škodovej komisie ministerstva zdravotníctva zaplatiť tomuto ministerstvu približne 160 000 eur, ktoré spôsobil ako škodu štátu, keď načas nezaplatil faktúry za búranie skeletu Rásoch. Tak tento bod, že v zákonoch, ktoré platia pre podnikateľov, sa budú robiť zmeny len na prelome rokov, je výsmech, doslova výsmech pre všetkých podnikateľov. Všetky podnikateľské združenia vám potvrdia, že taký legislatívny bordel, aký tu bol za Matoviča a za Hegera, sme na Slovensku za 30 rokov ešte nemali. Matovič ľuďom pred voľbami sľuboval, že ak pôjdu voliť, budú mať 10% zľavu z poplatkov štátu. Samozrejme, že nič také neexistuje a existovať nebude. A teraz ľuďom sľubuje namiesto 10% zľavy dokonca 500 eur. Matovič je presne ten človek, ktorý žiaden svoj sľub nesplní, pretože do ďalších volieb vymyslí ešte lákavejší. Matovič neplnil ani ďalší sľub, elektronické hlasovanie vo voľbách, a ani ho nesplní, rovnako ako ten, že kto nahlási korupciu, si môže nechať polovicu z úplatku. No a na záver, aby som bol spravodlivý, jediné, čo Matovič z 11 sľubov dodržal, je tehotenský príspevok, ktorý v parlamente prešiel aj vďaka hlasom kolegov z Hlasu. Priatelia, Igor Matovič je notorický klamár a naozaj dobrý politický marketér, ale výsledok jeho vládnutia je 20 000 mŕtvych a takisto aj zvýšenie dlhu každého z nás z 8 na 13 000 eur. Toto je obrovská hanba Igora Matoviča. A teraz všetky tieto nesplnené sľuby idem odniesť na centrálu Olano, aby si uvedomili, že z 11 sľubov
predvolebných nesplnili 10 a ako hovorí Igor Matovič, sľuby v politike treba plniť, lebo inak vám ľudia nebudú veriť. Verím, že Igorovi Matovičovi už neverí naozaj nikto.